Je leto, teplo, pitný režim dodržuješ? No jasné, skoro stále. V čom spočíva? Ako myslíte, v čom spočíva? Že čo pije, čo pije, že ako často, či... Studená voda skôr, alebo potom aj kofola. Ale skôr studená voda. Uprednostňuješ skôr chladené nápoje ako... No, hej, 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 hej. A také nejaké letné drinky, čo sú také vlastne ovocné šťavy, alebo nejaká voda s melónom. Tak ideme iba vonka s partiou, alebo tak. Si kupujeme. Doma si nerobívate? Ani nie. Skôr kúpime a potom tak dáme do mrazáka, tak. A nejako aj pravidelne v nejakých časových úsekoch piješ tú vodu? Keď som smedný a keď mám sucho v ústach, väčšinou. No. A zhruba asi koľko vypiješ tak cez deň? 2-3 litre. Dobre. No, športujem. Takže keď športuješ, tak musíš asi viac vypiť? No, podľa toho, kedy sa mi chce. Ak ideme na futbal, na tréning, tak viac vypijem. To zhruba môže byť asi koľko? Fú, na 3 litre. Tak dáko. K kávu alebo nejaké iné nápoje ešte? Kávu nie, nie. Skôr. Čo ja viem, kapučína alebo 3 v jednom. Pivo? Pivo. Ale aj to iba taký. To iba dakedy. Dodržiavate pitný režim cez leto? Áno. A čo tak pijete a kedy? Minerálku väčšinou. A skôr uprednostňujete chladené alebo také izbové teplo? Také izbové, lebo na hrdlo potom. A zvyknete si robiť aj také nápoje, také nejaké šťavy? Citrónové a tak, také, hej. Užívate aj metu alebo nejaký melón? Aj metu, citróna, tak. Leniálko? Neálko, teraz leniálko. Ale tak nie. To len, keď nejaká oslava je, alebo čo, ale ináč to nie. To už potom nepitný režim. Áno. A viete aj povedať, že koľko zhruba tekutín za deň vypijete? Či je to teda také pravidlo? 2,5-3 určite. A máte to aj nejak rozdielené do nejakých časových intervalov, ako sa to hovorí, že by sme vlastne mali tak pravidelne? Ale tak iste každých 20 minút, pol hodinku. Super. Pijeme veľa, veľmi veľa teraz. Aj manžel, aj my. Teraz vlastne v týchto horúčavách je dôležité dodržiavať pitný režim, tak ako dodržiavate ten svoj? No, žiadne studené pivo, ale letné. Žiadnu zmrzlinu. A keď zmrzlinu, ale nie takú už studenú, z mrazničky vytiahnutú. No a v zime zase opačne. No nie som doktor, ale jedna múdra hlava mi to poradila. No. Tak sa to má. Tak sa to má, no ale ľudia to nedodržiavajú. A potom bežia doktorovi dole, Václavovi, lebo sú chorí, majú nádchu a čo ja viem, čo všetko. Palenku nie, malinovku tiež nie, pivo len. A takú čistú vodu ochutenú nejakým citrónom alebo melónom? Nie. Tak potom čistú vodu a to pivko? Nie, len pivo. No nebudete veriť, ale len pivo. Nealko? Nealko, to ani neviem, to existuje. Zlatý. A keď ste boli dieťa, tak ste čo zvykli pijavať? Mliečko materské. To bol napokon. Ináč som bol vychovaný na kozom. Mlieku. Žiadne krávské. Kozie mlieko, to mi moja stará mať. Ma chodila, bodila ma za rúčku a chodili sme do susedov asi kilometer pre mliečko s kontličkou. Ale len dovtedy, pokiaľ som hor nerozlial, takže už potom už brala ona kontličku. A také čistá voda alebo niečo? No, to neviem, to by nemusel utiec. Mohlo by, ale len tak na splachovanie a tak, ale... Nie, myslím normálne na pitie, keď ste boli nie, dieťa. Ja mám stále preplatok za vodu a... super. No, tak vodu, kto by to pil? Tak ale deti vodu pijú. Koľko stojí voda za deň, keď používate? Dosť. Máte to prerátané? No vidíte. Ja si dám tých 5 piv, to je 4 eurá. A mám pokoj. A za vodu by som koľko zaplatil? Oho, viacej. Ako dodržiavate pitný režim? Máme fľašky nachystané a 1,5 litra musí byť. A
A čo pijete? Čo chcem. A čo to je? No večer je to vodka s džusom, alebo to už ako príde. Minerálka, voda, samozrejme, citronová voda. A uprednostňujete skôr také chladenejšie, alebo také izbojte? Nemôže byť. Ráno si dáme také letnejšie, kým sa vypotím a potom už to ide. Také letné, žiadne studené, to vôbec nemáš. Pivo? Samozrejme. Ale nie je studené. Ale to tiež len na večer, lebo to sa človek potí z toho. Je veľmi teplo, aj bude teplo. Ako dodržiavaš pitný režim? Tak každý deň sa snažím vypiť minimálne 2-3 litre vody aspoň, a tak väčšinou. A skôr také izbové teploty alebo chladené? Také chladené. Uh-huh. A zvykneš si to aj nejak ochucovať nejakým ovocím? No väčšinou čistá voda vždycky. Uh-huh. A nejaké čaje? No to veľmi nie je v lete, iba keď je zima. Tak myslím také ľadové. No tak sem tam. Že si dáš do ňu kocku ľadu, vieš, a bude to studené. Uh-huh. Máš nejaké v časových intervaloch, piješ? No, keď som smedný, tak väčšinou iba vtedy, inak nie veľmi. Tak. Dodržiavate pitný režim? No snažím sa. Snažím sa, aj teraz mám fľašu. A koľko toho zvyknete cez deň vypiť? Aj to až tak nemeriam, ale nejaké liter aj pol, viac ste nie. A máte to aj v nejakých časových intervaloch nejak rozdelené na ten deň? No tak častejšie si nie veľa, ale častejšie. A máte nejaký obľúbený nápoj, ktorý pijete? A čistú vodu. A zvyknete si tú vodu aj nejak ochutiť nejakým ovocím? No v lete mätu a citrón, keď si našu z vodovodu. Najlepšia, no, mäta a citrón. Aj melón napríklad? Melón sme neskúšali ešte. A skôr uprednostňujete také izbové teploty tú vodu, alebo chladnejšie? Chladnejšiu. Už sa vám niekedy stalo, že ste boli dehydrovaná? Nie. Pravidelne pijete, tak? Pijete, tak áno, nie.